Kniha Rutina. Prvá kapitola. Elimelech, Naoma a ich synovia idú do Moábska. Elimelech zomrie i synovia. A stalo sa vo dňoch, keď súdili sudcovia, že povstal hlad v zemi. Vtedy odišiel nejaký muž z Betlehema Júdovho, aby pohostínil v Moábskom kraji on, jeho žena a jeho dvaja synovia. A meno toho muža bolo Elimelech, a meno jeho ženy Naoma, a mená jeho dvoch synov Machlón a Kilion, Efraťania z Betlehema Júdovho. A prídúc do Moábského kraja boli tam. A Elimelech, muž Naomin, zomrel, a zostala ona a jej dvaja synovia. A vzali si za ženy Moábenky, meno jednej bolo Orfa a meno druhej Ruť, a bývali tam asi 10 rokov. A zomreli aj oni obidvaja, Machlón a Kilion. A tak zostala žena sama po oboch svojich deťoch a po svojom mužovi. Naoma sa navráti s Ruťou do Betlehema. Potom vstala ona jej nevesty, aby sa navrátila z Moábského kraja, pretože počula tam v Moábskom kraji, že Hospodin navštívil svoj ľud, dajúc mu zase chleba. Keď vyšla z miesta, na ktorom bola, aj obe jej nevesty s ňou, išli svojou cestou, aby sa navrátili do zeme Júdovej. A Naoma riekla obom svojim nevestám, choďte, navráťte sa každá do domu svojej matky. Hospodin nech učiní s vami milosrdenstvo, ako ste aj vy učinili so zomrelými i so mnou. Hospodin nech vám dá, aby ste našli odpočinok, každá v dome svojho muža. A boskala ich. Na to pozdvihli svoj hlas a plakali. A povedali jej, nie, ale s tebou sa vrátime k tvojmu ľudu. Ale Naoma riekla, vráťte sa, moje céry, na čo by ste išli so mnou? Či jazda budem mať ešte synov, aby boli vašimi mužmi? Vráťte sa, moje céry, odíďte, lebo som už pristará na vydaj. A keby som aj povedala, že mám nádej a vydala by som sa ešte tejto noci, a keby som aj porodila synov, či by ste na to čakali, až by dorástli? Či preto by ste sa zdržali, aby ste sa nevydali? Nie, moje céry, lebo mne je oveľa trpkejšie ako vám, pretože ruka Hospodinova vyšla proti mne. Vtedy pozdvihnúc svoj hlas, znova plakali. A Orfa boskala svoju svokru a odišla, ale Ruť sa jej držala. A Naoma riekla, hľa, tvoja švagriná sa vrátila ku svojmu ľudu a ku svojim bohom. Vráť sa za svojou švagrinou. Ale Ruť riekla, nenúď ma, aby som ťa opustila a vrátila sa od teba späť, lebo kam ty pôjdeš, tam pôjdem i ja. A kde ty budeš bývať, tam budem bývať i ja. Tvoj ľud môj ľud a tvoj boh môj boh. Kde ty zomrieš, tam zomriem i ja a tam budem i pochovaná. Nech mi tak učiní Hospodin a tak nech pridá, že iba smrť ma odlúči od teba. A keď videla, že pevne stojí na tom, že pôjde s ňou, prestala jej hovoriť a odhovárať ju. A tak išli obe spolu, až prišli do Betlehema. A stalo sa, keď prišli do Betlehema, že sa vzrušilo celé mesto pre ne a vraveli, či je to tá Naoma? A ona im riekla, nevolajte ma Naoma, ale ma volajte Mara, lebo ma veľkou horkosťou naplnil Všemohúci. Ja som odišla plná a Hospodin ma navrátil prázdnu. Prečo by ste ma volali Naoma, keď Hospodin svedčí proti mne a Všemohúci mi učinil zlé? A tak sa navrátila Naoma a Ruť, Moábenka, jej nevesta, s ňou, ktorá sa navrátila z Moábského kraja. A prišli do Betlehema, keď začínali žať jačmene. Druhá kapitola. Ruť Moábska zbiera klasy na poli Boazovom. A Naoma mala známeho svojho muža, mocného muža bohatého, z čeľade Elimelechovej, ktorému bolo meno Boaz. A Ruť Moábska riekla Naome, dovoľ prosím, aby som išla na pole a zbierala klasy za tým, v ktorého očiach nájdem milosť. A ona jej riekla, choď moja dcéra. Tak išla a prišla a zbierala na poli za žencami.
A prihodilo sa jej, že prišla na čiastku poľa, ktoré patrilo Boazovi, ktorý bol šteľade Elimelechovej. A hľa, Boaz prišiel z Betlehema a riekol žencom: Hospodin s vami. A oni mu povedali: Nech ťa požehná Hospodin. Potom riekol Boaz svojmu sluhovi, ktorý bol postavený nad žencami: Čia je táto dievčina? A sluha, postavený nad žencami, odpovedal a riekol: Je to moabská dievčina, ktorá prišla späť s Naomou z moabského kraja. Povedala: Dovoľ prosím, aby som zbierala a brala medzi snopmi za žencami. A teda prišla a stojí na nohách od samého rána až doteraz, krome že toto, čo si máličko bola pobudla doma. Boaz preukáže Ruti priazeň. A Boaz riekol Ruti: Či nepočuješ, moja céro? Nechoď zbierať na iné pole, ani neodchádzaj odtiaľto, ale tu sa drž s mojimi dievkami. Nech sú tvoje oči na poli, na ktorom budú žať, a pôjdeš za nimi, lebo som prikázal sluhom, aby sa ťa nedotkli. A keď budeš smedná, pôjdeš k nádobám a napiješ sa vody, ktorej navážia sluhovia. A ona, padnúc na svoju tvár, poklonila sa k zemi a riekla mu: Prečo to, že som našla milosť v tvojich očiach, aby si sa znal ku mne, keď som ja cudzozemka? A Boaz odpovedal a riekol jej: Áno, oznámené mi je všetko, čo si konala svojej svokre po smrti svojho muža, a že si opustila svojho otca a svoju mať i zem, v ktorej si sa narodila, a odišla si k ľudu, ktorého si predtým neznala. Hospodin nech ti odplatí tvoj skutok a tvoja mzda nech je celá od Hospodina, Boha Izraelovho, že si prišla, aby si sa utiekla pod jeho krídla. Na to riekla ona: Nech nájde milosť v tvojich očiach, môj pane, lebo si ma potešil a hovoril si k srdcu svojej dievky, hoci ja nie som ako niektorá z tvojich dievok. A Boaz jej riekol: Keď bude čas jesť, príď sem a budeš jesť z môjho chleba a budeš máčať svoju skivu v octe. A tak si sadla vedľa k žencom a podal jej pražmy. A jedla a nasýtila sa, aj ešte nechala. A keď vstala, aby zbierala, prikázal Boaz svojim sluhom a riekol: Keby zbierala i medzi snopmi, neblížte jej. Ba ešte i naschvál jej púšťajte z hrstí a zanechávajte, aby zbierala, a nedohovárajte jej. Ruť donesie Naome správu i nazbierané. A tak zbierala na poli až do večera. A keď vymlátila to, čo nazbierala, bolo toho tak asi efa jačmeňa. Potom to vzala a prišla do mesta a jej svokra videla, čo nazbierala. A vyňala a dala jej to, čo zvýšilo, keď sa nasýtila. A jej svokra jej povedala: Kde si zbierala dnes a kde si robila? Nech je požehnaný ten, ktorý sa k tebe znal. A oznámila svojej svokre, u koho robila, a riekla: Meno muža, u ktorého som dnes robila, je Boaz. A Naoma riekla svojej neveste: Nech je požehnaný Hospodinovi, ktorý neupustil od svojho milosrdenstva ani pri živých, ani pri mŕtvych. A potom jej riekla Naoma: Ten muž nám je blízky a je z našich výkupníkov s švagrovským právom. Na to riekla Ruť Moábska: Ba ešte mi aj to povedal, drž sa vraj mojich sluhov, dokiaľ nedožnú všetkého môjho žniva. A Naoma riekla Ruti, svojej neveste: Dobre, moja céro, keď budeš chodiť ta von s jeho dievkami, aby sa neoborili na teba na inom poli. A tak sa pridržala dievok Boazových zbierajúc klasy, kým len nepožali jačmeňa a kým nepožali i pšenice. A bývala so svojou svokrou. Tretia kapitola. Ruť spala pri nohách Boazových. Potom jej povedala Naoma, jej svokra: Moja céro, či nemám hľadať pre teba odpočinku, aby ti bolo dobre? A tak teraz, či nie je Boaz našim známym príbuzným, z ktorého dievkami si bola? Hľa, veje jačmen na humne tejto noci.
Nuž, umieš sa a pomažeš a vezmeš na seba svoje rúcho a zídeš na humno, ale sa nedaj vo znanie mužovi, dokiaľ neprestane jesť a piť. Až keď si už ľahne a budeš vedieť o mieste, na ktorom bude ležať, prídeš a odkrieš miesto pri jeho nohách a ľahneš si. A on ti povie, čo máš robiť. A ona jej povedala, urobím všetko, čo si mi riekla. A tak zišla na humno a urobila všetko tak, ako jej rozkázala jej svokra. Keď sa teda najedol Boaz a napil, a keď sa rozveselilo jeho srdce, prišiel, aby si ľahol pri konci stohu. A prišla aj ona potichu a odkryjúc miesto pri jeho nohách, ľahla si. A stalo sa o polnoci, že sa preľakol muž a prihnul sa, aby videl. A hľa, nejaká žena ležala pri jeho nohách. A riekol, kto si ty? A ona povedala, som Ruť, tvoja dievka. Rozprestri krídlo svojho plášťa na svoju dievku, lebo si výkupník. Na to riekol, požehnaná si ty Hospodinovi, moja céro. Teraz naposledy si dokázala ešte väčšiu zbožnosť ako tam prv, že si neišla za mládencami, ani za chudobnými, ani za bohatými. Preto teraz, moja céro, neboj sa. Všetko, čokoľvek povieš, urobím ti, lebo všetky brány môjho ľudu vedia o tom, že si ty chrabrá žena šľachetná. A teraz je skutočná pravda, že som ja výkupník, ale je aj výkupník bližší odo mňa. Zostaň tu tejto noci a bude ráno, ak ťa vykúpi, dobre, nech vykúpi. Ak nebude chcieť vykúpiť ťa, vykúpim ťa ja, akože žije Hospodin. Lež tu až do rána. A tak ležala na mieste pri jeho nohách až do rána. A potom vstala, prv ako rozoznal človek človeka, lebo riekol. Nech sa to nezvie, že tá žena prišla na humno. Potom riekol. Daj sem šatu, ktorá je na tebe, a drž ju. A zadržala ju. A nameral jej 6 mier jačmeňa a vyložil na ňu. Potom vošiel do mesta. A tak prišla ku svojej svokre, ktorá jej riekla. Čo je s tebou, moja céro? A rozprávala jej všetko, čo jej učinil ten muž. A povedala. Týchto 6 mier jačmeňa mi dal, lebo mi povedal. Nepríď s prázdnym ku svojej svokre. A Naoma riekla. Teraz už seď, moja céro, dokiaľ nezvieš, ako dopadne vec, lebo človek nebude mať pokoja, ale ešte dnes dovedie vec ku koncu. 4. kapitola. Boaz si vezme Ruť za ženu. A Boaz odišiel hore do brány a sadol si tam. A hľa, práve išiel tade výkupník, o ktorom hovoril Boaz, a riekol mu. Ty, ten a ten, nože sa uchýl sem a sadni si tuto. A uchýlil sa a sadol si. A Boaz vzal 10 mužov zo starších mesta a povedal. Sadnite tu. A sadli. Potom riekol výkupníkovi. Čiastku poľa, ktorá patrila nášmu bratovi Elimelechovi, predala Naoma, ktorá sa navrátila z moábskeho kraja. A ja som povedal, že ti to oznámim a poviem. Kúp si pred sediacimi tu a pred staršími môjho ľudu. Ak vykúpiš, vykúp. A ak nevykúpiš, oznám mi, aby som vedel, lebo krome teba nie to nikoho, kto by vykúpil, a ja idem po tebe. A povedal. Ja vykúpim. A Boaz riekol. Toho dňa, ktorého kúpiš pole z ruky Naomi, kúpiš aj od Ruti Moábskej, ženy zomrelého, aby si vzbudil meno zomrelému na jeho dedičstve. Vtedy povedal výkupník. Nemôžem vykúpiť pre seba, aby som nezahubil svojho dedičstva. Vykúp si ty moje výkupné, lebo ja by som ho nemohol vykúpiť. A to bol spôsob predtým v Izraelovi pri výkupe alebo pri zámene postaviť pevne každú takú vec, že človek vyzul svoju obuv a dal svojmu blížnemu. A to bolo svedectvom v Izraelovi. A tak povedal výkupník Boazovi, kúp si, a vyzul svoju obuv. Vtedy riekol Boaz starším a všetkému ľudu.
Vy ste svedkami dnes, že som kúpil všetko, čo patrilo Elimelechovi i všetko, čo patrilo Kilionovi i Machlónovi, z ruky Naomi. I Ruď Moábsku, ženu Machlónovú, nadobudol som si za ženu, aby som vzbudil meno zomrelého na jeho dedičstve a aby nebolo vyhladené meno zomrelého spomedzi jeho bratov a z brány jeho miesta. Vy ste svedkami dnes. Na to riekol všetok ľud, ktorý bol v bráne i starší. Svedkami. Hospodin nech dá, aby žena, ktorá príde do tvojho domu, bola ako Rácheľ a ako Lea, ktoré dve vzbudovali dom Izraelov. A počínaj si z mužile v Efrate a nadobudni slávneho mena v Betleheme. A nech stane sa tvoj dom ako dom Péreca, ktorého porodila Támar Júdovi zo semena, ktoré ti dá Hospodin od tejto mladice. Predkovia Dávidovi. A tak si vzal Boaz Ruť a bola jeho ženou a vošiel k nej. A Hospodin jej dal tehotenstvo a porodila syna. Vtedy riekli ženy Naome: Požehnaný je Hospodin, ktorý nedopustil, aby si dnes nemala výkupníka, a nech je slávne jeho meno v Izraelovi. A bude ti na to, aby občerstvoval tvoju dušu a aby ťa zaopatroval v tvojej starobe, lebo tvoja nevesta, ktorá ťa miluje a ktorá ti je lepšia ako 7 synov, ho porodila. A Naoma, vezmúc dieťa, položila ho do svojho lona a bola mu pestúnkou. A susedy mu dali meno a riekli: Syn sa narodil Naome a nazvali jeho meno Obed. On je otec Izaiho, otca Dávidovho. A toto sú rody Pérecové. Pérec splodil Checróna, Checrón splodil Ráma a Rám splodil Amminadába. Amminadáb splodil Nachšóna a Nachšón splodil Salmu. Salmón splodil Boaza a Boaz splodil Obéda. A Obéd splodil Izaiho a Izai splodil Dávida.